Takže zdravím behind the scenes. Dneska točíme videoklip pre Tikeša, track Panama, ktorý je síce už vonku, ale teraz k nemu dorábame klip. Máme dve lokácie. Najprv ideme na letisko v Atkovičove, ktorým ďakujeme, že nám poskytli vlastne priestor aj lietadlo. Následne točíme večer v reštaurácii Tusi, ktorým takisto ďakujeme za prenájom. I za kamerou behind the scenes je Sima, mám dvoch asistentov, a to Filipa a Tomáša, ešte 4 tanečníčky. Ďakujem všetkým zúčastneným a práve sme na ceste na prvú lokáciu, ideme na to. Jasné, že ne. A teraz vyjebni. Ale čo si retardovaný, to jak? Nehybe sa, teda hýbe, ale nie je agresívna. Tak no. Poďme z tohto uhlu. No. Život je boj, treba bojovať, čo ti poviem. Dinero, arrivo presto. Bude repovať do kamery a vy poviete niečo takéto, hej, že proste takto s ním nejako. Navždy tak sa už netráp, zabudni na to, jebať na minulosť sa stalo, stále treba robiť love a jebať A ženy. aktuálne nachádzame v Panama Lounge pod Mexikom. Teraz ideme natáčať ďalšie zábery. Polovica sa odohráva na letisku a v lietadle a druhá polovica sa odohráva tu. Príde špeciálny host na koniec natáčania. To nebudem prezradať. Dinero. Keď bude rátať peniaze a vy sa tu nejak postavíte, tak to dodáte. Akože v rade v obchode? Či... Možno je električka. To bude BTS, hej? Áno, Ja si... že Paťo. Po komentáre Tátko si točil dovolenky. Tátko sa kúpe v mori. Paťko sa naučil plávať na hladine. Nie, on je podhladinou. Shake that ass. Hocičo. Môžeš povedať? Usmej, prečo si vážny, spomienky tie jediné ostanú navždy. Tak sú tie slohy? Áno, čo ešte raz? Skôr sloha penis, potom není a potom už ide refrén? Koľko neviem. Aha. Shake that ass. Poď ešte trochu doprava. Dobre. Dobre. Panama party, Panama club, Panama triba, Panama tour, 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 narkotrafikante, Pablo Escobar, dinero, sa usmej, prečo si vážny, spomienky tie jediné ostanú navždy, tak sa už netráp, zabudni na to, jebať na minulosť sa stalo. Jaký byl z života koko za 100 mega, čo ti jebe? Dukáme si to pán. Dinero, arrivo presto, narkotrafikante, Pablo Escobar. Ibo, teraz chceš zrobiť sám, to bude ťa. Fúro držíš. Držím. Skús mu tak, akože prečokať vlasy. Tak. Len stoj, ale nech to vyzerá jak pohyb, vieš? Dinero, arrivo presto. Máme tu hodnotenie strihu, čo znamená, že Tikeš o chvíľku príde, už je na ceste sem a príde vlastne zhodnotiť videoklip. Ide zhodnotiť to, v akom stave sa aktuálne klip nachádza. To znamená, že si pozrie aktuálnu verziu postrielného klipu a keď to odsúhlasí, tak vlastne klip ide potom ďalej na efekt. Takže poďme mu otvoriť. 15 šetria. Ti to zobrali veľmi vážne a no áno. Ne, však to bolo k tomu videu, len ja som ten koment a spravil som na to reelsko, vieš. Ona je prvá, vidíš, čo taká není, že? Klasika. Pičovina, alebo... Koľko čo sa robí, že má peniaze, som debil. Že?
sú určite fejkové. No. Tancuj ako keby dnes končí svet. Už videní? No. To budeme. Že dávame F5, nech otvorím fľašu, No jasné. Ja tu budem pozerať zo všetkých zariadení. Všetko to by som tam úplne nechala. A keď to vychádza v nedelu? Tak sa už netráp, zabudni na to, jebaná minulosť sa stalo. Popolník. To sa jen to piješ? Hej. To ti to dobre pije? Ale hneď to úplne spomínalo vibe, že Panama, proste to letadlo. Mne sa strašne ľúbi ten efekt. No, Aj toto, aj to tu si, akože úplne, že... no popiči to. Že? Máme nachystané? Tam chuť ako Je čo robiť. Hej. Neplatíme žiadne faktúry. To je jak na policajnej stanici. Lepšie. Čo ti je, ve? Ale počkaj, to nemôže byť tak v oblakoch. Prečo ne? Lebo tie letadla neletia tak vysoko, ne? Kokotino. Normálne piloti ti to budú skúmať. Ty si v dobrej nadmorskej výške s tým Ja bych letadlom. nevysvetľoval. Bora, Bora, dívaj sa. Že loket z okna pičeli. Počkaj, ale to je fakt, že loket z okna. Pabla má, ale to sa s tým trápi. Tak to nechaj, máte pri nás. Ja som lepšie ako dorobí fyziky. Však to každý bude vidieť, že to je Pavlo toto. Že Máťo Pavlo. Pablo Esko. Tak, toto mám najradšej. Alebo daj preč týma, mňa tam nehaj s Pablom a vybavené. Takto? No, presne takto, hej. Toto bolo tiež silné. Čo je to, to je? To je ten Marcin? Vyššia ty kokos. Ja si sa naokal celkom. Narkotrafikante. Pablo Esko. Dinero, dinero. Arrivo presto. To je taký letný krok. To rozjeli, aha. Aha. Tancuj ako keby dnes končí svet. Pred Jančo. No, Za to. mimochodom. Že pracuje. Ja tu pracujem. Piatok. To je 200 € príplatok. Presne. Že piatok to je niekto robiť. Tak to bolo. Ja, vždy sa ukáže, vieš, proste až tak na konci. Dúfam, že tu máte týma nafoteného. Lebo to budem ako veľmi skoro. Môžem ísť robiť sem? Tak hľadáme nového kameramana. No? Ja natočím čo. Kávu vám stlačím na tom kávovare. Ja či kamery najprv do ruky. No dobre. Fakt, pohľad. Bolo to veľmi super, veľmi príjemné, rýchle. Na letisku bolo super, chalani to veľmi dobre vybavili. Budeme tam mať lietadla, takže určite si ten klip choďte pozrieť, stojí to za to. Timon Cash, Panama, Spotify, YouTube, pozeraj to, sleduj to a daj vedieť, ak sa ti to ľúbi. Čau.